Milé Banskobystričanky, milí Banskobystričania, milí návštevníci Banskej Bystrice. Vážení pacienti. Od septembra nás čaká jedna z najväčších víziev a to je výstavba novej Rooseveltovej nemocnice v našom meste. Je to fantastická udalosť, niečo veľkolepé, čoho máme česť byť súčasťou, ale zároveň si uvedomujeme, že nám to prinesie veľké zmeny do života aj v spôsobe, akým sa dostaneme do Rooseveltovej nemocnice. Celý projekt nás obidvoch naplňa obrovskou zodpovednosťou. A preto sme sa spojili aj s odborníkmi spolu navzájom, aby sme pripravili projekt, ktorý bude riešiť dopravnú situáciu a príjazd do nemocnice v Banskej Bystrici. Ale potrebujeme aj vašu pomoc. V dôsledku vytvárania nových koridorov pre záchranné zložky dojde v okolí nemocnice k úbytku parkovacích miest. Preto je našou ambíciou zabezpečiť bezplatné záchytné parkoviská pri obchodných centrách Terminál, Kaufland, Tesco na hlavných vstupoch do mesta, ktoré sú cez deň prázdne. Odtiaľ budú premávať do nemocnice autobusy alebo trolejbusy v krátkych časových intervaloch. Okrem zvýšenej frekvencie liniek budú zavedené v okolí nemocnice aj buspruhy, vďaka čomu budú môcť autobusy a trolejbusy jazdiť oproti automobilom rýchlejšie, čím skrátia vaše cestovanie. Záchytné parkoviská budú bezplatné. Chceme tak motivovať ľudí, aby ich využívali. Naopak, parkoviská v tesnom dotyku s Rooseveltovou nemocnicou budú spoplatnené. Ak vám to váš zdravotný stav dovoluje, nechajte auto doma a nastúpte do MHD. Všetci sa budeme musieť obrniť obrovskou trpezlivosťou. Nebude to ľahké, ale spolu to zvládneme. Výsledkom bude nemocnica 21. storočia, ktorá poskytne všetkým pacientom špičkovú zdravotnú starostlivosť.